keby vyšla, by bola nebezpečnejšia ako prípadný center do pokutového zemia. Trenčín teraz na to ide postupne, Soares. Kombinácia s Kupusovičom a Soares dáva gól na 2-1. Krásna akcia aj Trenčín. Soares druhý gól v dnešnom zápase, štvrtý v sezóne a toto bolo nebrániteľné. Vynikajúca prihrávka pomedzi troch hráčov. Kupusovič videl nabehnutého spoluhráča, hneď mu to sklepol. 2-1 pre AS Trenčín. Použijem tvoje slovo nebraniteľné. Rád si to pozriem ešte raz.